Skôr ako pôjdeme ďalej, stojí za zmienku dôvod číslo 1, prečo naša spoločnosť existuje. Skladovanie a preprava sypkého materiálu si žiada špecializované zariadenia a vybavenie. Hoci sa miesta ako tieto môžu nám v tomto odvetví zdať bežné, je to smutný fakt, že každý rok sú stovky robotníkov zranené alebo zabité pri vstupe do takýchto stesnených priestorov. Ako prejdeme nové postupy v tomto videu, je dôležité, aby ste pochopili jedinečné riziká, ktorým vás vaše úlohy vystavia, a urobili kroky na ochranu pred poškodením. Numat ponúka nástroje, ktoré eliminujú potrebu vstupovať do nebezpečných priestorov, a nabádame vás, aby ste nás kontaktovali s akoukoľvek otázkou ohľadom bezpečnej práce.